návrh všeobecného záväzného nariadenia, ktorým sa menia a doplňa VZDN 2/2015 o výške a spôsobe platby príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach, ktorých zriadovateľom je mestská časť Bratislava z 19. februára 2015. Na minulom zastupiteľstve sme toto prijímali. Nedopatrením tam vznikla nejaká formálna chyba. Článku 8. Viac o tom povie Soňa Molnárová, nech sa páči. Na minulom zastupiteľstve sme sa zapodievali zvýšením školného pre materské školy a školské zariadenia. A prakticky priznám sa, že boli sme všetci sústredení na tú časť, ktorá sa mení, ktorá sa menila. A tá časť, ktorá sa nemenila, tu sme tak viac menej akože si dôsledne nepozreli. Ale pri konečnom proste akte pri teda zverejňovania tohoto uznesenia sme zistili, že vlastne v článku 8 sa nám stala formálna chyba, kde sme použili prakticky, sú to prostriedky na režijné náklady, ktoré v súčasnosti máme 4 eurá pre Vajnoráka a 7 eur pre nevajnoráka a v prijatom VZDN-ku sa nám ocitli tieto prostriedky na režijné náklady 0,20 centov na obed. Takže teraz meníme len článok 8 tohoto všeobecne záväzného nariadenia. Čiže, páni poslanci, otváram diskusiu k tomuto bodu. Otváram diskusiu k tomuto bodu, pani poslankyňa Pokrivčáková, nech sa páči. Ja iba jednu vec, asi sme to zaregistrovali viacerí, znova nemám to v písomnej podobe. Boli mamičky, ktoré teda ma oslovili s tým, že 25 eur za školskú družinu, ak sa nemýlim, je najvyšší poplatok v Bratislave. Otázka teda je, že naozaj, že ostatné mestské časti majú tento poplatok nižší ako my. Samozrejme, že sme sa ich snažili nejakým spôsobom vysvetliť, že schvaľujú sa také zákony, že máme zvyšovať, ak si nemým, mzdy pracovníkom, ale v podstate na to máme prostriedky. Čiže otázka teraz je, že či je vôľa vyzústrediť týmto mamičkám a upraviť aspoň na nejaké obdobie výšku tohto príspevku alebo to ponechať na úrovni 25 eur. Tak by sa o školskej družine. Pani zastupkyňa, že zistovať, v ktorom článku je to ešte to je reakcia na nejaké zverejnené články. Je to reakcia na zverejnený článok a porovnanie presne mestskými častiami. Debatujem ja so starostami mestských častí, viem, že väčšina mestských častí bude poplatky za materské školy až EŠKD zvyšovať, lebo my sme boli prví, preto tam akože vyčnievame, ale ostatní budú zvyšovať a minimálne nás dobehnú, ak nie nás predbehnú. Čiže je na vás, pani poslanci, či to tak nehať v tom EŠKD alebo nenehať. Porovnanie, možno je nám vedel povedať pán riaditeľ, ako to je, ale my vieme z toho článku, že koľko ako je to v Rači. Ja viem, toto my sme si včera rozoberali. No. Čiže pani zástupkyňa, ešte pán riaditeľ, chcete k tomu niečo dodať? Lebo to, čo hovorili starostovia, že to budú zvyšovať ostatné mestské časti, tak to viem, že je pravda. No súhlasím s vami, že dnes to je tak, že vytrčame a možno ja by som skôr potom pre budúcnosť navrhoval, že prijať vždy na jeden školský rok percentuálne, dajme tomu to percento z toho životného minima a držať to celý školský rok a meniť vždy len od 1. septembra. Lebo ich zaskočilo ani nie tých 25 eur, ale to ich zaskočilo to, že sa to deje v priebehu školského roka. Čiže to ich zmiatlo. Keby sme to zmenili od 1. septembra, tak v podstate to príjmu tak, že je platí to na školský rok, lebo totiž to aj desi taká nešťastná metodika hovorí, že z pravidla na jeden školský rok sa prijímajú tieto akože školné, takže v tomto je to trošku pokrytlo. Takže možno pre budúce prijať taký nepísaný zákon, že keď zmeníme, budeme zmeniť vždy od 1. septembra do 31. augusta a potom po prípade sa bude robiť ďalšie zmeny. My sme to načetli preto, že toto zasadenko v túto chvíľu je otvorené. Čiže robíme tam jednu zmenu a
keby bola teda vôľa alebo neviem, záujem urobiť zároveň aj tú druhú zmenu. Pretože viem, že v školskom klube detí na nástenke visí petičný nárok, sa rodičia podpisujú, neviem, či viete o tom, pán riaditeľ. A predpokladám, že tá petícia sa tu na dostane na stôl, na miestny úrad a nám na stôl. Z prakticky pravdou je, že mestská časť Bratislava Vajnory má poplatok v školskej v školskom klube detí, čiže v družine. V túto chvíľu najvyšší máme 25 eur. Staré mesto má 23 eur. Veľké mestské časti majú 18, 15. Proste všetci majú takto. V túto chvíľu ide prakticky aj hlavné mesto ide v provizóriu. V mestské časti sme dostali nariadenia, že máme upraviť mzdy teda pedagogických aj nepedagogických zamestnancov. Kam na opäť percent, kam nám tiež spadajú aj títo zamestnanci školského klubu detí, aj zamestnanci materských škôl. Takže aj to bol jeden z dôvodov, prečo sme navyšovali. V komisii školstva sme navrhovali 20 eur. Komisia finančná navrhla 25. Nakoniec tu na, keď som aj prezentovala, že sa nám môže stať, že niektoré rodiny nám spadnú do sociálnej oblasti pri tých 25 eurách školného, tak prijali sme väčšinou teda tých 25 eur. Preto je na zváženie teda ideme na 20 v školskom klube detí alebo ponecháme 25. Urobíme úpravu alebo... Keby nám aj spadli, tak skončia u nás na úrade a dostanú potom podporu. To sa vypočíta podľa príjmov, ktoré sú. Jedna ruka hore, pán poslanec Ondruška, nech sa páči. Či by sa niekto nemohol vyjadriť tej ekonomickej časti, koľko sú reálne náklady v podstate na toto? Takže či vôbec je opodstatnené to znižovať, alebo proste reálne náklady? Skúste, pán poslanec. Tam, keby sme išli do reálnych čísiel, tak zistíme, že by museli rodičia platiť 100 eur. Aby jednoducho, napríklad poviem, školský klub detí, keby sme ho my nedotovali z prenesenia kompetencií v rámci školy, lebo mestská časť platí len mzdy a odvody, všetko ostatné sa snažíme, to minimá, čo sa týka aj prevádzkových nákladov za tepovel a tak ďalej a tak ďalej. Keby sme to mali rozrátať naozaj, aby si sami vykrývali, tak to by menší naozaj. Materská škola tá ide ešte do vyšších a najmä pán starosta, keď sa teraz plánuje, a dúfam, že to vyjde, že budeme mať viac tried a budeme prijímať viac detí do materskej školy, dobre, zase naraz 6 ďalších učiteľov. A každá učiteľka aj z odvodu nám zbýva takže 800-900 eur krát, zoberte si krát 6 plus týchto 10, tak to len na mzdy je toľko peňazí, ak keď si vynásobíte 150 krát tých 25, koľko dostanete peňazí? Dostanete úplne minimálnu čiastku, ktorá nevykryje podľa mňa ani tú vzduchotechniku, ktorá tam je, voda. Čiže mestská časť dopláca na služby, ktoré dáva. A už nehovorím o tom, čo povedala pani vicestarostka, že ministerstvo školstva zavezuje, že musia sa zvýšiť platy pedagogickým a nepedagogickým zamestnancom, ale sú to originálne kompetencie a musí to značať dneska čas, čiže nie štát. Takže sa dostávame znovu do situácie, že ten rodič jednoducho bohužiaľ si to musí vykryť. Pani Poraziko a potom pán Ondruška. Rozpočet na tento rok na ŠKD je 56 665 eur. 56 000, 15 000. Veľmi krátko. A koľko z toho predstavuje ten podiel, čo doplácajú tí rodičia? Že či to vôbec má význam sa nad tým zaoberať? 25 eur krát, koľko deti chodí do... 25 000 koľko deti chodí? 5500 krát 10. Tam máme 25 000 ročne. Nie je to toľko, čiže to spanie ročne, lebo vlastne cca ročne je 25. Čiže pani Poraziko, koľko? 25 000 eur vlastne bolo to, že minulý rok vybratých aj za EŠKD, aj za EMŠ. No, lebo... Počítajte mi, iba EŠKD je otázka. EŠKD je
100 detí krát 13, 50, to znamená, to je 1300 krát 10, 13 tisíc a niečo do 15 tisíc. To je to, čo vyberali. Čo má 15 tisíc, 50, 60 tisíc dáva úrad. Pán Antoška, 56 tisíc, 13 tisíc. To je dve tretiny, v podstate dáva mestská časť. Keď to dobre hrá. Tak, dve tretiny, no keď si zoberieš. Tých 56 tisíc, no. Pán Pavel poslanec, lebo je aj tých 13 tisíc, to nie je, to je mimo toho, to je 56 tisíc mestskej časti. To je mimo toho, to je mimo toho, to je mimo toho, to je mimo toho, to je mimo toho. Teraz po 25 bude polovicu platiť rodič a polovica mestská časť. Teraz to bolo tak, že dve tretiny mestská časť a jednu tretinu dáva. OK, čiže sa to dá na polovicu iba. A aj takto teda neplatia, by sa dalo povedať, že to platia. Keby to mali platiť celé rodičia, tak by sa platí stvarilo. Nech sa páči, pán poslanec. Ja som súhlasil s pánom rejiteľom, že počas školského roka by sa nemali tie poplatky zvýšiť ani tiež na tú družinu, ani na tiež, lebo to je školné na školy, alebo čokoľvek súkromné školy, ak sa raz zapíše žiak na tú školu, tak ten rok platí člen a tie poplatky, takže to má pravda, že počas hry... Už sa to zmenilo v februári, že to zmenilo. Ja viem len ako, že do budúcna, že to, jak hovorí pán rejiteľ, není to fér. Do budúcna by to mal byť od 1. septembra. Není to fér, no, určite. Je to bolo to, čo ich pohrali. Videla zákony tiež najprv nepríjmaš od 1. septembra, že máš zvýšiť mzdy. Zákon vyplníš? Nie? Čiže dneska máme teda návrh máme tu na taký, v tej formálnej chyby, čo sa tam urobili, čo si ty spomínala, tie centy, a teraz je to zase vrátené tak, ako to má byť 4,7 a 4,7 eur. Áno. Však. A hovorím, že na ďalších zastupiteľstvách podľa mňa v mestských častí sa tento poplatok bude podľa informácií starostov zvyšovať, takže neviem, či teda dneska prídeme k tomu, že to budeme alebo nebudeme znižovať z tých 25 eur, keď sme to vo februári schválili, že to platí od 1. apríla. Od 15. apríla. Od 15. apríla. Od 15. apríla to platí. 15. apríla. Čiže od 15. apríla platí 25 eur za EŠKD. Aj za materskú. A hovoríte 100 detí, tých 5 eur nám tam urobí koľko? 500. No. Sú, pán Ondruške, chcete? Nech sa páči. V podstate toto som chcel počuť, že aký je tam reálny návrh, či je 20, aby bol teoretický návrh, čo to platí. Tu už bol, vy ste schválili. 25 ste hovorili, že je teraz. 25. No, teraz, že by bolo 20? Teraz by bolo 23% z toho, že 24, aby bolo 20,80 €. Ale není diskusia. Vlastne, ale zrovna to bolo percento, do životného minima, ktoré sa vlastne každý rok bude mať 40 €. Každý rok. Životné minimum teraz je 90,42. Áno, tam treba zdôrazniť, že to vlastne neurčujeme. My určuje to štát, určuje štát životné minimum a potom od toho my odvíjame tú časť, ktorú rodič platí, takže... Dneska v tom schválenom úzbrane to bola 15,25 €. Takže a teraz, keby sme sa rozhodli, že to schválime teda na 23%, tak tu na, do tohto materiálu sa doplní, že v článku ako? Že v prílohe číslo 1 bod B sa mení. Zmení tá príloha celá. Zmení sa príloha. Sa mení 28% na 23%. Keby. Nie. Nie, iba EŠKD. Tak už keď to robíme, tak to robíme o tak jedno aj druhé. Ale teraz sa hovorilo iba o EŠKD. To je otázka času, ja mám. Tým ľudí petíciu sa, zabijú petícia školke. To je... Ja si myslím... Akože už keď chceme robiť niečo také, že znižiť, áno, tak je ten záujem. Presne tak. Ale EŠKD je niečo úplne iné ako materská škola? Nie, úplne iné. Ale nie ide o petíciu, ide o ten, sú to rozdielne veci? Chcel by som toho povedať, že materská škola je ďaleko náročnejšia na vôbec akože všetce. V materskej škole sme minule hovorili, že by bolo treba, keby chceli rodičia zaplatiť náklady, tak to musia platiť, ja neviem, sme ho spomínali, 150-200 €, preto, lebo predškoláci. Predškoláci neplatia ani ňo, vôbec žiaden poplatok. Čo som bol aj prekvapený, keď som sa bavil s jedným rodičom, že v cirkevnej škole predškoláci musia mesačne platiť v cirkevnej škôlke, predškoláci, čo u nás sú zadarmo, a ich je tam teraz 60 alebo 70, 60, no, 60, práve si predstavte, 63 eur platia v cirkevnej škole predškoláci školné za mesiac. A u nás majú platiť 25, a nie predškoláci, ale iba 3-4 ročné deti.
5-ročné sú zadarmo v škôlke, za peniaze mestskej časti. Čo stojí potom normálne cirkevné školky? To neviem. No, prečo platí dostávajú? To neviem. Prečo platí dostávajú z prenesených kompetencií? To neviem, len od toho rodiča viem to, čo hovorím. Predškoláci dostávajú nejaké peniaze, ale to je iba časť, to je zopár eurí. Na predškolskú výchovu dostávame od štátu v priemere okolo 3-3,5 tisíc korún, to je... Na celú školu? Áno, to je na rok a to je na zakúpenie učebných pomocok, ktoré potrebujú predškoláci. Čiže nemôžem použiť na nič iné, okrem toho, že nakúpim len to, čo je v tom dlhom zozname, čo môžem kúpiť, nič iné kúpiť, okrem toho nemôžem. A inak sú zadarmo to, čo vy hovoríte, no. Že ich financuje mestská časť. A ešte ten argument, v tých materských školách sme vôbec není na špici, aj teraz po schválení na 25. Na špici sme len v EŠKD, to sú nepomerné veci. EŠKD oni videli článok a preto sa ozvali. Ale v materských školách sme normálne v strede, to sa nedá spájať. Nechajme to, ale môžeme to nechať tak, jak hovoríš. No príde sem tá petícia a my budeme musieť s nimi debatovať. Určitá, že na ďalšom zastupiteľstve budeme musieť sa k tomu vrátiť. Ďalšie zastupiteľstvo je 10. jún, ale nebudeme vyzerať, lebo ja si myslím, že do 10. júna už mestské časti okolité zase budú mať poschvalované iné financie na EŠKD a na materské školy. Čiže vlastne, že sa ti nepáči, tak stíšiš, že čím? No, to. Ale v čom neviem teraz? Ale veď my iba hovoríme o EŠKD, ja hovorím úplne racionálne, že to bola, tá debata sa začala hovoriť o EŠKD a petícia je na EŠKD, na nič iné. Ešte, pani poslankyňa si chcela? Ja iba toto som chcela trošku upresniť, že aké sú argumenty aj tých rodičov, že viac menej nikto nemal problém, alebo teda ja som nezaregistroval, aby som nehovoril niečo, čo nie je pravda, že by mal niekto problém s tým poplatkom za tú škôlku. Je to aj preto, že tí rodičia vravia, že v školke sú deti celý deň a ten proces je, ako hovoríte, náročnejší. Ale tá školský klub sa to volá, aby som to povedala, školský klub deti, aby som to teda povedala správne. V podstate tam sú tie deti po vyučovaní a išli sme tam o 100% vyššie. Hej, pred a po, áno, a išli sme tam o 100% vyššie. Čiže ja teraz netvrdím, že urobme to, ja nechcem, aby sa stalo to, že dnes si povieme, že nechajme to na 25 eur, za mesiac nám príde petícia, tak povieme, že to dáme na 20 eur, potom to zase dáme na 23 eur, aby sme to reálne zvážili. Ja by som navrhla, aby ten príspevok za tú školskú družinu išiel na úrovni toho, ako to má, ako na 20 eur to môžeme dať a niekde je napísané, že keď to jednoducho nebude finančne vychádzať, tak potom k 1.9. to na školský rok celý upravíme. Máme marec, sa nemýlimo zatra apríl, máme na to pol roka, ja by som teda navrhla, aby sa tento príspevok upravil na 20 eur. Ale len za ten školský kúp, ak je to možné. To je návrh na 23%, to je 20 celá niečo, čo spolu. To je hovor o percentách, hovor o tom. Nie, to je číslo. O percentách, to je čo dostať číslo. Ale to sa musíš dať, to musíte svoje percento. Čiže návrh to reálne máme, ale pred chvíľou tu na mňa hovorili, že je to 23% zo životného minimum. No, ale čiže, to tak som to dobre povedal. Čiže ten návrh sa prehodnotí. Čiže no. To 20,80. A ešte chcel niekto niečo? Čiže teraz toto, čo je tu navrhnuté, by teraz bolo treba doplniť. O čo? Presne. Článok. Čiže schvaľuje. A to je to, čo chcem doplniť, no? Tu na to nás, tak to no? Poviem tá rubiešnú myšlienku, jak hovorí aj Marek, že vlastne ideme dole o 4,30. No, to je smiešné. A vy a rodičia to nemusia pochopiť, tak ako ste hovorili vy, že si pomyslia, že to je nátlaková, že to je cesta. Do konca školského roku, tá rodina ušetrí, koľko, 12 eur? 12 eur ušetrí tá rodina do konca školského roku. Ok, tak to nechajme potom na 25, ale nechcem, aby o mesiac, keď príde petícia, že sa k tomuto znovu vracať. Sa k tomu vracať nebude. Nie, že nebudeme, budeme sa s tým zaoberať, lebo sme si povedali, že budeme pred 1. septembrom zaoberať sa mnohými inými školskými vecami. Na školský rok to budú pásma a iné veci a v tej várke, čo ja vždycky robím koncom marca, koncov augusta, vždycky máme to mimoriadne zastupiteľstvo, kde riešime školské veci, kde musíme zasadať riešiť pásma, tak tam sa k tomu môžeme potom vyjadriť.
Pán poslanec Ondruška, nech sa páči. V podstate sa nejedná o nejakú veľkú sumu a ten rozdiel, či tá úspora pre tú rodinu není nejaká veľká, pokiaľ na to majú, pokiaľ sú na tom horšie, tak môže to byť aj tých 5 eur, môže pre nich znamenať veľa. Takže či by potom nebolo na zváženie, nemusíme dnes, ale do budúcna to riešiť teda nejakými sociálnymi. Ale to je ešte v prípade, že toto nám zabezpečuje, že rodina padne do sociálnej pásce, čo si čo kedy, tak ona dáva žiadosť na miestnú časť a potom není čo rieši potom. Pane riaditeľ, nechcem už veľmi polemizovať, ja by som sa prihovoril za tých 20,80 eur, urobíte gesto. Utrmíme to vážne, aspoň na 3 mesiace, získame priestor, predsa len k septembru a tam vychladnutý môžeme, no nie naložíme, tam ich pripravujeme a spracujeme. Ja totiž to si trošku musím spýtať po náhľavu, pretože osobne si myslím, že vedúca školského klubu deti nezvládla logisticky celú záležitosť a nevysvetlila to tak, ako to mám vysvetliť mala. Je to tých rodičia to nepochopili. Takže tam... 15. Takže tam by som sa prihovoril za gesto. Pôjdeme per partes hlasovať najprv tak iba neoficiálne, že či teda urobíme to gesto, ako hovorí pán riaditeľ, išli by sme s tým v tom EŠKD s poplatkom z 25 na 20,80? By to 20, bolo? Áno, 20,8 eur. Že by sme toto urobili, kto má taký názor, že by sme to pre EŠKD urobili tak cvične? Že by ste to tak urobili, čiže to pre EŠKD. A kto je proti? A kto by sa zdržal? Ty sa asi držal? Tak, držal a ty proti. Čiže vo všeobecnosti nemáš svoj názor? Čiže vo všeobecnosti to tak by sme išli takým spôsobom, že by sme to doplnili do tohto, ale potrebujem, aby ste vynárobili, ako to tam doplniť na tých 23%. A pán Ondruška, nech sa páči. V podstate som sa rozhodol, pretože tej, na 3 mesiace asi 1250 eur, keď dobre ráta. Áno, keď to dáme tie 2,5 mesiaca. Pokiaľ budeme to potom prehodnotovať, čiže není to niečo zásadné. A okrem toho, ešte pán starostom napadlo, zákon umožňuje dať aj úľavu tým rodičom v rámci EŠKD, čiže nie je napísané, keď niekto je v nejakom naozaj probléme, tak je to v kompetencii riaditeľa školy na návrh sociálnej komisie. Tam OK, no ale mňa aj predsvedčila argumenty poveru časť, ktoré deti strávia v školke a v EŠKD, lebo EŠKD strávia asi čas možno 3-4 hodiny denne, ráno, po obede, a v školke sú 8 hodín, podľa mňa, 7-8. No. Čiže by som sa tiež prikladal k tomu odargumentovanému spôsobu. Čiže teraz to dávajú dokopy, ako to tam urobiť na tých 23%. Len do polemiky dokázajú uznesenie, ja sa čudujem nechom rodičom vôbec, že dávajú deti do EŠKD, pretože to dieťa v EŠKD je presne 11 hodiny. Počkajte, niekto to tam dáva dieťa na pol siedmu? No niekto ho tam dá len ráno, ale po obede už ho nedáva do EŠKD, čiže vykrýva len 1,5 hodinu. Nikto z nich určite. A nikto nedáva vôbec ráno a naopak dá po obede na 1,5 hodinu, lebo si ho príde zobrať od druhu. A to je ešte menší pomer toho, čiže preto hovoril som, že to nepomer. Došla nám baterka alebo dochádza? Teraz máme darovo zapnutú baterku, môžeme pokračovať v rokovaní. Toto je bod číslo 11. Ideme hlasovať o návrhu pozmeňujúcom pani poslankyne Pokrivčákovej, že prílohe číslo 1 sa mení presne čo? Nech sa páči. Prílohe číslo 1, bod rímska 1 sa doplňa bod 2. Príloha číslo 1 sa nahrádza nasledovným znením. Výška príspevku na čiastočnú úhradu nákladov zákonných zástupcov detí a žiakov, ktoré budú uhrádzať v školskom zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti mestskej časti Bratislava Vajnory v školskom roku 2014-2015
Sumy sa zaokrúhľujú podľa matematických pravidiel na celé centy. V bode B 23% zo sumy životného minima na čiastočnú úhradu nákladov v školskom klube detí v školskom roku 2014-2015 činí 20,80 eur mesačne. Takže dávam hlasovať o tomto uznesení. Kto je za? Kto sa zdržal? Kto je proti? 8 za, nikto sa nedržal, nikto je proti. Zmena v prílohe je schválená VZN-ka. A teraz ideme schváľovať o VZN-ku tak, ako je predložené uznesenie. S tým, že sa opravuje tá formálna chyba v tom VZN-ku z tých euráčok 4 a 7 eur, áno? Čiže v predloženom znení, ako o celku, nech sa páči. Uznesenie číslo 58. Návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa mení a dopĺňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2015 o výške a spôsobe platby príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach, ktorých zriadovateľom je mestská časť Bratislava Vajnory z 19. februára 2015. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní schváľuje všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2015, ktorým sa mení a dopĺňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2015 19. februára 2015 o výške a spôsobe platby príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách, školských zariadeniach, ktorých zriadovateľom je mestská časť Bratislava Vajnory. Dám hlasovať o tomto uznesení. Kto je za? Kto sa zdržal? Kto je proti? 8 za, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Uznesenie je schválené. Čiže pokračujeme rokovaním bodom číslo 12.